No máte čo? Nemôžem to povedať. Nemôžem to povedať. Nie, ukazuj. Takže. Toto pije, je to spoločné. Áno, ale je to... Ožratý kôň. Osradý kôň. Ale tak čo ja viem? Koňovica. Alkohol kôň. Konský moč. Hej, jobanán. A to niečo z kola, to je plast a niečo z kola. Čo? Promile. Kozel. Máte mi pomôcť. Alkohol, ktorý má niečo spoločné s koňom. Mati, zaherčiete. Alkohol, Ale no, Ježiš, si takú hovadinu na svojom. a však to musíš, veď to je ľahké. Však, Kovská voda. Džín. nie, Povedala s koňom. Tequila. Nie, s koňom. Koň. Koniak. No je. Ešte tam bolo také, že one... Čo to bolo?